idem vám ukázať, čo som si objednala, ale nepoviem vám, že skade, pretože to nemám platené. Dobre, prosím pekne. Voda po holení pre môjho starkého k Vianociam bez alkoholu. PF-ko 50. Uvidíme, či sa z toho nevyhádžem, lebo mám pocit, že z každého SPF sa vyhádžem. Toto je akože extrémne dobrá vec. Či si dievča, či si chlapec, týmto si umývate... Jak to nazvať? Prirodzene? Dobre. Normálne mne zo všetkých týchto sprostých intimných geloch bolo vždycky zle. Hej, že vždycky mi robili zle. Ale toto. Potom tu mám, že maska na kučierky. Ja si poslednú dobu robím brčky, ale extrémne ťažko sa to rozčesáva, čiže zobrala som toto. Malo to, že extrémne veľa pozitívnych recenzí, tak uvidíme. Kámo, to je aké malé. Toto som si kúpila, aby som nebola stará. Stalo to, že 40 alebo 50 eur. A dáva sa to pod oči, lebo proste keď vám takto začínajú vrásky a dáte si to pod oči, tak by ste, proste malo vám to vyhľadiť pohľad. A potom toto. A toto je, prosím pekne, tiež proti vrástkam. No, čiže... Ježiši Kriste. Kámo, to koľko produktu sa tam dalo. Dobre. Prvý red flag. Veľa produktu. OK, a teraz minúta pravdy. Ježiš! Kámo. A to čo, ja budem mať modré? Akože dúfam, že tá modrá farba tam už nebude, ale... Čiže toto bol taký menší holík. Vidíme sa.